U nás, na našej strednej zdravotníckej škole v Žiline, študuje ročne okolo 700 žiakov. Po absolvovaní základnej školy sa žiaci u nás môžu rozhodnúť pre štúdium v odboroch masér, praktická sestra, asistent výživy a zdravotnícky laborant. Pomaturitné denné štúdium prebieha v odbore diplomovaná všeobecná sestra a večerne možno študovať v odboroch zdravotnícky asistent, zdravotnícky záchranár a sanitár. Predmet anatómia majú všetky odbory. Sa učiť a vzdelávať, napredovať cestou, ktorú sme si vybrali a hľadáme príležitosti, ako sa dozvedieť viac. Spolu bojujeme o túto možnosť, aby sme našli nepoznané.